Jo, to je čo, dneska tu pôjdeme hrať FPS hru, neviem, tak sa to nejak volá. Som sa volal niečo FPS, áno, FPS Recoil. A je to asi niečo ako FF Underground, ale neviem, niečo také, ale dosť to učí, to je tam určite tichšie, aby ste mňa aj počuli. Ale kde je nová mapa. OK, to je v pohode ešte trošku. OK, dám to na zase dvojku, OK. Tak, ne, kamošek, on robil run and go. Shit. OK. Jo, už som winner. Maybe later, OK. Ako je to niekde dobrý? No, o 2 kg menej než ja. Prebijam. Zabijam, OK. Tak, vyleď. Prebijem si. Vyleď. Ty si tu. Aha, tak. Tak nič. To mi fakt prípada ako FF Underground. Ako fakt, skúsim napísať do komentárov, či je to proste to isté. Či typek okopíroval túto hru. Áno, skapala. Tak, a on išiel za mňou. Tak. A kde to? Kam to skrčil? 65 hapok. Kaos, to bol úplný smart play. Dá sa nejako aha. OK, máme aj granáty, som si všimol, tak to už je lepšie. Aha. Som schodil niekam do tramtárie. Grenade. OK, musím sa naučiť hádzať granáty. Čo? Môj pán nevyšiel. A som niekoľko kilov s tým. Tak to je dobrý. Tak. Či sa deje? Back to menu, keby som dal, tak viem si tu nejako, že inventory, equipnúť iné zbraňaj. Aha, tu. Tak skúsim si equipnúť toto. No scope. Ďalší no scope. 360. OK. A ja skúsim dať, že 360 no scope. A on skapal. OK. Na ňo. OK, bol to nejaký no scope, ale nebol to 360, že? Skoro. OK. Poď. OK, idem sa sústrediť. Čo? Kam idú iba, že len na mňa. A nie som už ani king.
OK, kill. OK, bola hľada. Nie, nemám ono. Zbraň. Nemám tú snajperku. Zbraň. Tak. OK, respawn. Teraz budem mať asi nohy už mám. Čo? To čo bolo? Som hodil pod seba granát. Dám, okej. Tak. Typka išla. Snajpol. No nic. Či neviem, čo má snajpol. OK. OK, tak týmto by sme to mohli aj zakončiť.